Vážení hosté, drahí přátelé a kamarádi, uplynulý rok byl pro nás zase ten smutný. Připomínám vám, že nám naše rady opustil velmi nečekaně náš kamarád Vladoméry Tulák. Poprosím vás o chvilku ticha, aby jsme si uctili jeho pamětku. Ďakujem jemu a ostatním našim blízkým, ktorí už odišli na ten druhý breh. Zaspievame túto pieseň, ktorú zložil kamarát Milan a volá sa Kamarátok. Tak aj života čas plynie a zastaví sa v neviditelnej diaľke, ktorú denným svetlom neuvidíš. Odišiel si od nás stavia, z ktorej už nie návratu, avšak v našich srdciach si tu stále s nami a spieváš si pieseň radostnú. Trpezlivo znášať rany, ako žiť, milovať a byť milovaný. Ak raz bezlúdnosť času ostrihel pýchy na lovi a trpezlivosť nechal sklíčiť sebe pokory, vtedy človek nové ráno pochopí, že bolesti srdca sú iba ostne v našej duši, čo sklíčili, keď porušil sa zákon ľudský Boží. Nikde je opäť zatratený, každý môže uspieť. Kto bez príkras naučil sa vážiť svoje činy, za vlastné prehry neviniť iných, kto pochopil, kedy poranil si krídla, kedy schybil,
Po každom páde stál a znova ožil. Stal sa pánom a nie sluhom svojej vôle, ten vyhral a míňajú ho bôle, lebo poznal, aké krásne chápať svet, ak človek naučí sa sám sebe rozumieť. A prajme si, aby sme si rozumeli nie len sami sebe, ale aby sme si rozumeli navzájom, aby sme nikdy nemali osne v našej duši. To vám zo srdca želajú vaši albatrosi. Strpenia, výpomoc alebo respektíve zaspievajú aj tieto naše polovičky, lebo je to veľmi taká zaujímavá pieseň. Veľa takých zmien, o láske slov veľa.